Foliače bolo strašne a teraz už zase treba. Hranicu tvoria rybezle, to sú majiteľové rybezle. A na kúštik hranice tvorí fazula, ťahavá, veľkoplodá fazula, na ktorú Janko postavil také iglu a ťahá sa tam hore a za chvíľu už bude mať malé palice, už niektorá je až celkom hore. Ale bude to. Hádam, bude aj nejaká úroda, už tam začína kvitnúť. Tuto je kríčková fazula na zeleno. Celkom dobre vyrástla. A veľmi krásne vyrástol mak. Nie je to tak dávno, čo som ho pretrhala. A už začína, keď Janko sa priblíži, tak možno, že nájde tam aj nejaké púčky. Už je skoro, kto je tam, viacej vľavo je čierny a toto bližšie, ten drobnejší je ten bielý mak. A tam ten zadnejší je tmavý a ten už má aj kvety nejaké. Už sa chystajú. Ešte nekvitne, ale už sa chystajú. Hádam bude nejaký máčik. A teraz Janko tam berie, neviem, či už berie, do záberu jablonku, ktorú sme sadili na jar, ktorá aj kvitla a mala aj jedno jablčko a potom začali opadávať listy, tak vidno, že konáriky sú skoro už bez listov a dozvedela som sa dodatočne, že to bolo stále málo vody, tak urobila som takú zábranu dolu, aby tam, keď polievam alebo keď prší, aby tam voda stála, aby sa stromček mohol zakoreniť lepšie. Ešte ideme. Tam tá časť, na ktorej nič nerastie, tak je nasiatá jánska mrkva. Tak toto by malo byť mrkvisko. Uvidíme, či vyjde. Dozvedela som sa minulý týždeň, že to má klíčivosť až 3 týždne, takže ešte aspoň týždeň treba čakať. Zistím, že či to bude len prázdne, alebo či tam bude nakoniec aj mrkva. Tu je kompostisko, najstarší kompost, ktorý ešte nemám nejako inak, len teda skladám vytrhanú burinu na jednu kopu a za kompostom je teklička, možno z nej niečo bude a bude mať užitok aj z toho kompostu. Tam, keď si vidíš trošičku, vidíš ju? Nevidíš, tu je, táto je najkrajšia. Toto je obyčajná tekvica, ale teda hádam bude. No. Pekne rastie. Môžeme ísť po chodníčku ďalej a tuto je jahodovisko. Jahodky sa prijali, už majú aj šlahúne, možno na rok bude trošku väčšie jahodovisko, to sú jednorázové, to sú stále rodiace. Úmysel je taký, že jahodok bude viac a viac, len každá sedmička voľa čo stojí, už tak teda rozmnožíme tými šlahúnmi. Bude to najlacnejší a najrychlejší a najjednoduchší spôsob. Kúsok ďalej je hrachovisko. Veľmi dobrý hrášok, ktorý sa je celý aj so šúkami. Už ho pomaly doberám, lebo sa s tým živím už asi 2 týždne. Vždy za hrstičku pár takých strúčkov a s rýžou alebo s kuskusom a mám obed. Sú zemiačky na ukážku, sú celkom pekné až na tieto 2. Neviem, čo ich chytá. Asi nejaká pliaga. Tento a tento, inak sú dobré, tie ostatné zemiačky vyzerajú celkom slušne. Po okrajskom po príchodničku mali byť tieto kvietky, ale tam ich spláchlo či čo a tu ich je pár, tak a oni dobre robia tieto aksamietnice aj pre pestované
rastlinky aj pre zemiaky, aj pre hluboviny, ktoré sú tu tiež pár nasadené, lebo som dávala tam kvietky a ani jeden nevyšiel. Semienok asi 3 sačky tam išli, aj zvončeky, aj už ani nepamätám, aké rôzne druhy a nič nevyšlo, no tak som tam dala hluboviny. Toto je už u susedov, teraz sa na našej strane, tuto je trošku jarného cesnaku, nie veľa. Čučoriedky môžeš zabrať, tam je jedna a druhá. Neviem, čo im je, možno tiež len nedostatok vláhy, lebo nepodrastli veľmi oproti tomu, aké som ich sadila, ale akože žijú, no tak možno na rok sa trošku rozkošatie ten kríčok, jeden a druhý. No potom tu chodník je lemovaný takým dvojradom. Kučeravý petržlen a nechtíky. To je niečo, čo vyšlo úplne na samom začiatku a úplne najkrajšie a úplne najlepšie vyrástlo z tohoto velikánskeho stredového kruhu, v ktorom som mala také trojuholníky ako pizza, keď sú také, alebo pizza, také kúsky, také trojuholníky a každý iný. Tu je trojuholník petržlenu, trojuholník mrkví, tak to ešte ako tak vyšlo. Tuto je trojuholník paštrnáku, tam je asi 7. Trojuholník kvaky, tam je asi 4 či 5, neviem, málo, strašne málo z tých semienok vyšli. Trojuholník, čo vôbec nevidno, nič nevyšlo. Už sú tam nasiaté znovu špenát a šalát a hrášok. Som tam dosievala, že keď tam nič nie je, takže nech niečo porastie, ale ešte nevidno tie nové. Tuto je zase trojuholník mrkvičky, tak tej troška vyšlo. Tuto z petržlenu tiež 4-5, zase ďalšia mrkva. A tam hore bola cviklička, tak na takom veľkom úseku, no voľa čo tam je. A z toho špenátu tie 4 na ukážku, ale aspoň bude mať semeno. Moje vlastné semeno, keď to vyrastí a nebudem musieť kupovať semeno, lebo je škaredý. Tak toto je slivka, ktorú som tiež sadila vlastne už poslednú v poradí po jablonkách. Bol to len taký konárik a odstrihla som, tak sa aj už začína trošku rozkanárovať a vidno, že žije. Veľmi sa teším a tam bude z nej aj stromček. A môžeme ísť na túto vrchnú časť. Tu bola myslená taká bylinková špirála. Vidno v strede je jazierko a potom bolo koliesko, zväčšuje sa koleso dookola, tiež zase bolo všeličo nasiaté a veľmi malinko z toho vyšlo, ale tak voľa čo z toho vyšlo. Hore je troška feniklu a trošku kardamonu a tam sú nejaké, tam je salvia a izop a medovka a berie. Toto neviem, čo je, ale myslím si, že to neidentifikovala ani Milka. Tak som sa jej pýtala, že či nevie, že či to je, či takto rastie horčica. Že keď bude semienka, uvidím. No. A bolo to pekne takto hore a teraz pri tom poslednom daždi minulý týždeň to takto popadalo, ale to ma netrápi. Tuto rastie trošku kapucinky, veľmi sa z nej teším. Ďalšia medovka, pamajorán. Najkrajšie tu rastú tieto Janko, pomáhaj. Skorocel, ktorý tu rástol, čo som ho len nechala, že hádam je to skorocel. Tak tu taká ružica, tam sú aspoň také 4 ružice peknej, zdravej rastlinky. No toto som sadila na jar, detko, babka, bola jeden kvietok toho, že pre potešenie a tak sa krásne rozkvitli, rozrástli a sú to dvojročky, tak ešte aj na rok hádam bude z nich radosť. Pozor, lebo to sa začína olupovať od vlhčiny.
Nezakvač sa tu toho. To mi susedka dala, táto majiteľka, bude aj paprička taká nejaká mini. Nemá to byť čili, ale na taký spôsob, že mini paprička. Tak uvidím. No, sú tam 3 rastlinky v jednej kôpočke a vyzerá, že už začína kvitnúť, tak hádam aj z nej niečo bude. Tu je tiež taká veľká plocha zabránená týmto drevom a tu som siala všelijaké semienka a naposledy som z prírody doniesla jahodky asi 20, takto 1, 2, tak som ich takto posadila do oblúčika, prikrývala trávičkou a nič nezostalo, všetko zvedlo a teraz po posledných dažďoch som videla, že tu žije a ešte aj tam je kdesi jahodkový list, tuto. To je predsa len tí korienky, čo polejem to, keď nech sa, možno, že sa tieto obyčajné lesné jahody, možno, že sa ľahšie chytia ako tie pestované rastliny. To je taká švanda, ale s muškátmi mám dobrú skúsenosť pod oknami a som sem ich dala a dlho, 2 mesiace, tu nič nekvitlo, akurát muškáty sú udatné a mám ich rada a stále kvitnú veľmi pekne. To je taký mediterránsky, južanský, sú tu muškaty a je tu rozmarín. Taký mediterránsky kus. Potom tu bol jeden taký kus, na ktorom som nič nemala a chcela som kúpiť 4 hlúboviny a dostala som ich 40, tak som potom do tohto priestoru zasadila, sú tu kalerábiky, sú tu kapustičky skoré, aj neskoré, aj kel, aj červená kapusta. A vyzerá, že sa pochytalo, aj keď na začiatku to takto vyzeralo, že čo si žralo, že som sa obávala, že či polovica prežije, lebo ja neviem, či slimáky, či čo voľa čo žralo, ale teraz, jak sú väčšie, tak už aj to, že ich polievam, aj to, že hádam, korienok sa chytil a už začínajú tie rastlinky pekne žiť. Som presadila tymián tam z tej bylinkovej, z toho kruhu, tam sa mu nepáčilo a tu sa mu páči. Tu som posadila tymián, tam som posadila rozmarín a vyzerá, že mu je tu dobre. Krásne vonia. Tu je herachovisko okrajíčkom a tu sme preskočili a môžeme sa naň pozrieť, pretože je taký lepší záber. Aj chudák pri jarných mrazoch, pri jak sa volajú, tí zmrznutí muži, aj zamrzlo, čo tu bolo a som sa obávala, že čo z toho bude a nakoniec sa to pamätalo a pozerám. Zase som voľa, kde videla strapček. Určite nebude, lebo to je všetko tak nejako neskoro a z malilinkej rastlinky. Aha, tu je. Môžeš ho ísť tu. Boli tu 2 alebo 3 strapčeky a to mi zmrzlo a teraz je tu ďalší. Možno, že aj z neho niečo bude. Tu ale z tejto strany, tu je taký natristý. Idem. Strapček. Ak zaostríš a zväčšíš po tuto, nepostúpaj po tých, ale veď vidno, kde sú hľubovinky. Tu, aha, ale vidíš ho? Taký malý špendlíkové hlavičky, botočky tu. Jeden jediný, bolo ich viacej, ale zmrzli, ale som rada, že koreň nezmrzol, tak veď nebude z toho ovocia, ale tak budeme vidieť, ako to rastie. A dobre. Môžeme ísť, môžeme ísť hore. Tam sa nasial kôpor od susedky a teraz bude mať Miško radosť, lebo bude mať do uhoriek. Tuto je malinka, ktorú som teraz nič na nej, ale asi 4 malinky budú. Ale rastie, no tiež je taká maličká
rastlinka. Tuto je pár paradajok. Všetky som dostala až na tú jednu, čo som dokúpila. Tá, čo je pri tebe, Janko, teraz najbližšie. To je kúpená, tieto som dostala. Toto sú také zhluky 3, po 3, 4. Uvidím, či budú nejaké paradajky, či nie. Tamto kvitne, ostatné ešte nie, ale tak uvidíme. Trošičku cibule. Cesnak paličia, ktorý už treba povyberať. No zase namiesto slamienok rastú kalerábiky, ale také, ak budú kalerábiky, tak aj tak dobre. Za tým sú rudbekie kvietky, ktoré už púšťajú, začínajú chystať kvietky, no tak tam aj zakvišnú. Už sa im páčilo, že som ich presadila pred domu. Toto je krásne, od samého začiatku zasadila som jednu cibulu a bude mať semena. Vidíš, a toto by som mala teraz zaviazať aj palička, lebo to sa potom poláme, ale krásne, teraz sa to roztvorí a budeme mať semena a semena na cibulku. To je obyčajná cibuľa? Stará cibula, starú cibulu, keď dáš do zeme, tak ti vyrastie toto, to je nejediteľné, ale teda máš semena, ktoré naseješ a máš malinkú cibulku, ktorú potom na ďalší rok posadíš malinkú cibulku, alebo ješ takú malinkú, ja mám radšej takú malinkú, no veď uvidím. Takže toto je cibula na semeno. Tuto chcelo byť 10 jahodkových sadeníc na jeseň, tak tie sa všetky chytili a 10 jahodkových sadeníc na jar, tak tie sú ani nie polovica, strašne maličko. Tým sa na jar nejak veľmi nepáčilo, uschli. Ani skoro žiadna úroda, aj tak čo bolo, tak mi zjedli nejaké, ja neviem, či slimáky, či čo. Tu sú palice. Posekala som chodník. Dobrý deň. Dobrý deň. Porilovala som chodník a nasadila som fazulu, aj tak tam na nej nič nevyrástlo. Veľmi malinko. Namiesto fazule dala som jedna. Je druhá, strašne málo. Na to, čo tu malo byť, tak to je nič. Slnečnice, ktoré som doniesla spred domu, tak ich bude viacej, ale to už nechávam len tak na divoko, lebo toto nebolo ani rilované, ani chystané a také tvrdé, také nešťastné. Uvidím, či to bude chodník, alebo či tam budeme na rozničí picovať. No, môžeš prejsť sem. Pod stromom sú tie krásne. No. Skoro celý. 1, 2, 3, 4. Aj tuto som že strihala, aj tam a tam sú ešte celé. Tuto, na tejto, tuto, v tomto takom povrtanom je cesnák, medvedí cesnák od jary, tak uvidíme, či na rok vyrastie. Tuto je maličička biela, hluchavka biela, čo som doniesla z prírody. A najprv to vyzeralo, že skončila a nakoniec predsa len vyrašila. Doniesla som si hluchavku a zvedla a zožrali ju slimáky, tak som myslela, že z nej nebude nič a nakoniec predsa len sa spamätala. A nezostala len palička, ale aj hluchavka, už dokonca aj kvitne. Tu je repík. Ten má takú istú históriu. Doniesla som, zasadila som, zostali len takéto kostrnky. Ale už začína rásť, takže sa tešíme. Aha, tu je ešte, na toto som zabudla, prejdi sem, tu je meta.
Tu by mala byť taká celá, hovoria tomu v bylinkovej knižke, že voňavá sedačka. Takže meta na takej plošinke a keď to bude zarastené a také, ako má byť, ako chcem, aby to bolo, tak si sadneš a bude to voňať. Nie len na čajík, keď budeš piť, ale bude sa v tom aj pohodovo sedieť a bude to také voňavé kreslo. Časom, keď to narastie. Ešte sú tu 3 kvietky, ktoré som kúpila ako kvetináčikové a už s koreňovým systémom a trpia suchotou a margaretky klasické a žltkavé a nepáči sa im asi málo vody. A toto pred týždňom Šárka odrapila celé ako bolo. Bola tu v týchto končinách a ja som dole plela a netušila som, že ona sa otočila okolo toho, že chodila tam a späť a otočila sa okolo tej stonky a ja som prichádzala z dola s náručím plným buriny a tuto mám zase ďalší postisko. Prinášam a ona sa na mňa vrhala a odrazu som počula len a celé sa to vydrapilo aj s koreňom, tak som to dala naspäť, ale už púšťalo kvet a či stihne vykvitnúť, neviem, lebo utrpelo tým, že to vydrapilo, no. Ale tak keď sa horšie nestalo, tak. A ešte máme hore cukiny a kvetinky a už sme hotoví. Tak, možno. Je ďalšie kompostisko a starý súd, ktorý je dravý, tak som teda zasadila cukinu. Asi 5 semienok a 3 rástli a teraz už sú asi len 2 korienky. Veľa čoho zožiera zase na nešťastie. Ale to je tak na komposte, tak hádam porastie a hádam niečo aj bude. Obrastené je to krásnou žihľavou a krásnym chrenom, ktorý je životaschopný. Tuto táto slivka, tento starý strom už chudák veľmi životaschopný nie je, ale tak no, je to majiteľová vec. Tuto nakosená tráva, čo som takúto veľkú trávu nakosila hore, aj tuto boli margaritky veľa, tak som to nahádzala potom. Tu máme hlasnejšie. Odpočívajúcu Veronku aj Šárku pri verbene. Krásne kvietky, ktoré mám veľmi rada. Červené a biele. Zostaň, Veronka. Aj Šárka zostala. Šárka nemá problém zostať. No a teraz tuto máme terasu, na ktorej akurát sa moji chlapci chystajú opraviť troška zhrdzelenú hojdačku. Pozorne padne tam ten stolček. Šamlik. Stolček. Ako dáš sa do... No, už si stane. Sadni, Šárka. Je tu aj ohnisko, ktoré je tu od vlani a ešte sa od vlani nepálil olej. A keď som... Na jar sme zapálili na 10 keď minút. som tu mala také obkolesené ohnisko bolo s margaretkami a keď som utrhávala margaretky, tak som dala, vidíš, zvyšky kvietkov, aj cibonky, aj margaretky, to bolo také krásne, plné kvetov to bolo. Ale tak no som si myslela, na Jána to bolo, alebo pred Jánom tesne, neviem. Tak na Jána si mala založiť fatru. No veď som si myslela, tak nerobím vatru, tak aspoň kvietky som dala do ohniska. Tak to bolo také symbolické. Tuto máme velikánsky 1000-litrový sud na vodičku, lebo treba polievať. A tuto je prístrešok vydláždený kameňom a troška preteká z vrchu
tak sa tu nič nemôže naodkladať a nechávať. Akurát si tu nechávam. Teraz je tu batéria, mávam tu 1 alebo 2 fľaše pitnej vody, lebo tá voda, čo tu máme, tak píšu, že je nepitná. Tak. Toto tam nezaberaj. A nie, what's my fresh? Neviem, čo tam je. No a ešte tu máme ku záhradke pivnicu, že je veľmi dobrá na uskladňovanie zeleniny v zime, ale tak to je majiteľová vec a teda môžem si tam odložiť veci, ale ešte zatiaľ nemám čo. A to je v 2014 všetko.